Dobrý deň, rád by som vám predstavil jedinečný reklamno-inzertný systém Expresso. My v Expresso veríme, že úspech by mal byť prístupný masám. Naším poslaním je teda zmeniť zaužívané a urobiť internetovú reklamu dostupnú každému. Ste jednotlivec, rozbiehajúca sa alebo veľká stabilná spoločnosť? Náš produkt Expresso Max je pre všetkých, ktorí majú čo ponúknuť. Stačí si vybrať intenzitu zobrazenia a začnete budovať imidž svojej osoby či značky na stovkách portálov. Na tento účel vám náš tým vytvorí 6 typov banerov a budeme vás zobrazovať neustále po dobu 90 dní. Obdržíte od nás svoj vlastný Expresso účet, v ktorom môžete deň po dni sledovať efektívnosť vašej kampane, ktorú vám zacielíme na váš kraj alebo celé Slovensko. Je to teda niečo podobné, ako mať stovky billboardov, pre vás však lacnejším a pre zákazníka pohodlnejším spôsobom. Informácie o vlastnostiach a ďalších benefitoch tohto produktu vám radi poskytnú naši obchodní zástupcovia. Prajem vám príjemný deň.